Neháč odpadky na zem alebo do rieky. Čo keby si skúsil recyklovať? Papier, sklo, plasty. Do práce nechoď autom. Opráš svoj starý bicykel. Popros riaditeľa svojej továrne, aby neznečisťovala naše rieky a prírodu. Ani rúbaní naše stromy. Odnes radšej papier do zberu. Nechceme toto. Chceme krásnu, čistú a zdravú planétu.